tým vyššie náš stream sa dostane v rebríčkoch a tak ďalej. Boostuje to stream. Není to donate, boostuje to stream proste. What the hell is this? Čo je toto za... To je čo? Player Rarity 29. What the hell is that? Uzamčené predmety. Čo som to práve našiel? Uzamčené predmety. Uzamčené predmety, keď dám hľadať a dám zapnúť koncepčných hráčov, tak mi to nájde týchto hráčov. Čiže to sú čo? To sú všetci hráči v hre? What the fuck? Uzamčené predmety. A čo je toto tu? Player Rarity 29. A tu mi to nenájde nikoho. What the hell is this?